No. Počkaj ešte. A vítajte, ja som moderátor Michal Horváth. A pýtam sa Peťa, že prečo je debil? No, ty si Evo. To ozaj Peťo Lindo. Áno, si. To ozaj som ja nebol. Čo kameruješ? Ja nič nekamerujem, dá sa ti, že by som kameroval? Áno, Toto je môj virtuálny mikrofón. Tento, reportérov. Áno, toto je môj reportér Lubomír Bosák. Keď je mimochodom debil. Áno, ozaj. Sami do 3D. Ozaj. Ale aj Pucelinda. Áno, vyjadrite sa k tomu, pán moderátor. Pucelinda malá jedna. Dobre. Peťko, teraz vypla... Ty mi prečo taký kokot. Prečo? Lubo, takže náš moderátor je preto taký debil. Ja neviem. Lebo je debil. Asi preto, že je debil, ne? Je to veľmi vtipné, že? Ty to nahrávaš, ja vím. Ja to nenahrávam. Nemám to ako nahrávať. A to čo je? To je nič. To... Na volány, keď ti volá do volá. Zdvihneš. Tak to zdvihneš. A ako sa máte, pán Pečulo? Dobre. Áno. A teraz nech sa k tomu vyjadrí táto pani. Tak určite sa nemusí. Nech sa k tomu ešte vyjadrí pán Peťo. Prečo si taký debil, Peťo? Ja som není debil. Dobre. Toto bola výborná odpoveď, Pečulo. A jak sa máš? Dobre. A prečo je on debil? Choď preč. Nejdem. Musíš ísť preč. To ozaj. A vyjadri sa, prečo je Lubo debil. Pucelinda. Dobrý, vyjadri sa k tomu. Nezakoktávaj sa a vyjadri sa. Lebo je po pucálke. Áno, počuli ste, to je po pucálke. A ako sa máte, Peťo? Dobre, Ako sa máte, pán moderátor? No. Debil? Čo vás mimochodom pomenoval pán Petrix? No dobre, nech sa Pucelinda láska. Petrix? Takže táto Pucelinda má držať hubu, že vraj ste vy Pucelinda, vyjadrite sa k tomu, prosím vás. On je Pucelinda väčšia a kokot. Oh my god! Vyjadrite sa k tomu, prosím vás. Dobre, ty buzná je jedna špatná. Tak choď sa príde, ti zase na dúhu. Dobre. Takže koniec hádok. Teraz mu povedzte vyvolačo úplne narážajúce. Si buzna. Kukatka príjemná. Čo robíte reportéra? A vyjadrite sa k tomu, pán Bosí? Dobre, buzerantik malý, tam si hýbaj vyfačiť svoje kohutá, hýbaj. To bolo... A ty máš hlepca. Tohle bylo... A ako sa máte, pán Peťo? Nahrávaj to. Nenahrávam to. Ukáž to? A ty to očuješ tam? Nič. Vidíš, že ty to topuješ. Topuješ, nič. Ale ozaj je to. Ale ozaj, Peťo, to je to, že pozri sa, že očúvaš, neľubo, očúvaš pesničky a potom s týmto to zdvihneš. Povedzte, áno. Pucelinda. Áno, to bylo naražajúci. Teraz mu bylo čo naražajúce. Dobre, Pucelinda. Dobre, a teraz nech sa vyjadri k tomu táto. K čomu sa mám vyjadriť? K tomu, ako sa nadávajú. No však len sú obidve Pucelindy. A ty si tretá. A ty to Pucelinda. A vyjadrite sa k tomu, a teraz ty sa vyjadri k tomu. Všetci sú to idioty. Áno, okrem mňa. Vrátiš medzi nich. O nie, vypaslaná. Pucelinda, svina. Ja. Ty si obraživá. No a už sa tu v našom štúdiu rozputáva divoký boj medzi... To je vynikajúci boj. Kto to vyhrá? To je idiotka. Vyjadri sa k tomu? Nič. K tomu, k tejto bitke sa treba vyjadriť. Vyjadrite sa. No vieš, že to debil, no čo s ním narobíš? Vyjadri sa teraz k tomu, ty. A prečo si Pucelinda? Áno, a teraz skús nami z toho Pucelinda povedať čo iné. Striedem. Dobre? Čo ti povedal? Nahrávaš to, ja vím. Nenahrávame to. Áno, toto je iba príprava na nahrávanie. Povedz k tomu, čo ty. No, nemám On ti povedal, že si priebaný. Povedz mu dva. No, tak on je 2 razy toľký. 2 razy priebaný. Dobre? Ďalšia stavka. 100. Ďalšia stavka. 100. Ďalšia stavka. Milión. Ďalšia. No.
Nemusíte. To je nekonečná. Milión. A dobre, teraz skúste namiesto jebnutý podať niečo iné. Pizbrný. Čo? Lebo je on Lubola Baby. Lubola Baby. Počuli ste Lubola Baby? Zložili o vás novú pieseň Lubola Baby. No, Lubola Baby, dobre. Dobre. Začína do Mači. A teraz, počkaj, poďte sem. Poďte sem, pán spevák. Teraz nám zaspievate celú verziu Lubola Baby. Ja vám na to Lubola Baby. La. Ale nie, ja si dávam pesničku do toho, ja vám do toho dávam pesničku, nebyte moderátora. Ja som zákonom chránený. Zákonom. No, zaspievajte nám tú Lubola Baby. Nie. Lubola Baby. Tak? Tak to je. Ešte raz. Nej. Ty. Čo? Zaspievaj. Alebo ty si sám sebe zaspievaj. Jo, no. Nemáš spolu? Čo? Tam. Jak sa máš? Dobre. Jak sa máš? Dá sa. Jak sa máš? Dobre. Jak sa máš? Dobre. OK. A týmto končíme našu reportáž, tak sa všetci majte a dovidenia. A vítajte pri Superstar, teraz ideme natáčať nový diel Superstar, každý nám volá čo zaspieva, nech sa páči Peťo. Lubola Baby, Peťo sa komu talita, triebano, Dobre, ďakujeme Peťo, že ďalej Lubomír Bosák. Toto je hlas, spievaj. No čo ja viem, čo mám. Spievaj, dostaneš 10 bodov, spievaj. Počkaj. Peťula baby, takého kohúta má na hlave. Dobre, teraz ďalšia spieva. Ona nechce. Ja nespívam. Toto je živé vysielanie, musíte spievať. Ja to dám. Dodávajte. Ľubo, prečo bez takého drbnutého kokota medzi nami? To je taký žrebec. Prestaňte. Vyjadrite sa k tomuto všetkému. Koľko mu dávate bodov Peťovi? Peťovi? Milióny za sprostá. Počuli sme výbornú, ale za toto vystúpenie. Bravo. Lubomírovi Bosákovi, ktorý je mimochodom náš moderátor. Ja vím. 35 za sprostosť. Dobre, ďakujeme, takže konec Superstar, teda toto je hlas a začíname nové Česko-Maďarsko má talent. Česko-Maďarsko. Takže teraz sa predstaví jeden Maďar. Etika, ty máš, Boroš. Ďalší, to je Slovák. Nie, Dovi. To sa nechce vyjadrovať. No comment. No comment. Vyjadrite sa k tomu. No comment. To je napadnutie moderátora. Peťula, baby. Bubula, baby.